Zdravím všetkých gamerov a po dlhom období vítajte v 34. epizóde Čo nehrám pre vás, kde si ukazujeme hry, ktoré nebudem hrať v sérii s veľkou pravdepodobnosťou, ale chcem vás na ne upozorniť, pretože vyzerajú set sakramentsky dobre a vítajte pri Siege Survival Gloria Victis, teda prežívanie v obliehaní Gloria Victis, čo myslím, že ako sláva víťazstvu, niečo také. Každopádne, táto hra sa dá popísať jednoduchou vetičkou, je to stredoveké This War of Mine. A This War of Mine je set sakramentsky slávna hra, ktorá ukázala osudy ľudí v obliehanom meste. A tu to riešite v stredoveku. Takže pomaličky poďme na to. Upozorňujem, že toto video slúži len ako ukážka hrateľnosti. Cieľom nie je profesionálny let's play, ako robíme v iných sériách. Proste len si ukázať a prípadne vás na to navnadiť. Máme tu aj češtinu. Tá je neoficiálna, upozorňujem, doteraz som o nej nevedel, len som to overoval pre vás, kým som začal natáčať. A keď som si všimol, tak som povedal, že ju nainštalujem a rovno ju otestujeme, aká je. Do popisu videa dám aj odkaz na jej stiahnutie a možno aj do tých kariet vo videu, aby ste prípadne podporili tento preklad. Ale je čas prestať kecať a vrhnúť sa do hrania. Ja už som túto hru hral iba pár hodín, ešte som ju ani zďaleka nedokončil, ale začneme novým príbehom. Sú tu teda rozdielne scenáre. Prvý je posledný odpor Edringu, tieto ďalšie ani neviem čo sú, komunitné, to sú teda od divákov, od fanúšikov, ktorí si môžu vytvoriť. Dáme si teda ten základný, ktorý budete hrať ako prvý. A máte tu rozdielne, no už aj obťažnosti. Keď prežijete prvý týždeň, lebo sa to hrá na dni a na noci, tak sa vám spísnutia ďalšie. A tu máte príbehový, teda hlavný scenár s celým úvodom a tutoriálom. Prejsť do hry rýchly štart, to je fajn. Prieskumník, značšia ekonomika, takže nejaký ľahší režim. Prehľadávač mesta, náročná. Preživší, ten ešte nemám ani odomknutý. Čo vlastne potrebujeme na odomknutie? Treba nájsť hrdinu Gerarda, takže viac postav. A nová hra, plus, že si to nastavíte vy. Ale dáme si to celé príbehové, aby ste videli, ako to vyzerá prvýkrát, keď to zapnete. Poctivý vikingský úvod. Aj, ja si to neodpustím. Šestý den léta roku 1205. Kráľovství Středozemne. Zrovna začínala sklizeň, když nás překvapili Ismirové, kteří se objevili odnikud. Válečné rohy zneli celým Edringem a kouřem zaplnené ulice města se zbarvili do ruda krví jeho obyvatel. Krutí válečníci z Kargaldu napadli náš domov. Kračovať. Mestské stráže bojovali statečne, ale Ismiru bylo moc. Netrvalo dlouho a nájezdníci byli na hlavným námestí a střed mesta byl v plamenech. Mohli sme jen vyslať posla, aby přivolal pomoc, zatímco se stráže vzdorujúci přesile zamnežili na obranu. Prchajúcich občanov alebo delníků, Akože zásoby sú dôležitejšie, že? Lebo čo narobíme s občanmi? Zásoby. S vedomím, že osud hradu závisí na zásobách jídla, položili stráže své životy, aby ich pomohli uchrániť co nejvíce. Pomohol nám zásoby navíc prežiť obléhání? Bylo je na nás zajistiť, aby ich obieť nebyla marná. Krve prolití stále pokračovalo. Ulici za ulicí, námestí za námestím. Ismirové obsadili mesto. Zavraždili každého, kto im včas neutekl. Pak pripravili své válečné stroje a zničili bránu spojujúci mesto a hrad. Mysleli sme si, že už to nemôže byť horší, když... sme zahlédli hrúzostrašnou postavu.
Kargaldeži byli vedení svým proslulým bezejmenným šampiónem. Nic, co jsem ve svém životě viděl, nebylo děsivější než ta bestiální postava. Všichni jsme slyšeli příběhy o obřích sevežanech, ale nic nás nepřipravilo na pohled na tohle monstrózního muže, procházejícího se ulicemi našeho města. Naděje v našich srdcích nás opustila. Ukryli jsme se v tvrzi a zhodnotili situaci. Naše zásoby byly omezené. Bez pochyb nás Ismirové brzy znovu napadnou. Hrad, jediná stále nedobytá část Edringu, je teď v obležení a bylo na nás podpořit naše vojáky v odrážení nepřítele, dokud nepřijde pomoc. Bašta musí vydržet! A to je príbeh hry, ľudia. Jednoduchosti podané v skratke, jsme v zasadení asi 9. 10. storočí. Je to asi fiktívna história, ale keď Vikingové napadali Anglicko, táto hra myslím, že fiktívna. A začína náš údel. My zatratení, no, vítejte v Siege Survival Gloria Victis. Presun svojho hrdinu, okej. Takže môžeme robiť toto, VASD sa hýbať. Môžeme točiť kamierku a toto je naša základňa. V podstate je taký úkryt z This War of Mine. Takže čo tu máme? Interakce. Poznal si muže pred tebou, je to Bertram, místný tesaš. Ulevilo sa ti, že je naživu, je ale jasné, že události posledného dne na ňom zanechali hrozné následky. Jen tam sedí, nevníma tvoji prítomnosť, klepe se a ruku si drží na hrudi. Tak ho prehliadneme. Prohlédl si ho, jestli nemá zranení, a všiml si z niečoho v jeho kšečovite sevžené ruce. Je to malá, ohoželá panenka. Najednou si uvedomí, že práve prišiel o svou rodinu. S touhle bolestí nemôžeš nic dělat, ale možná by mu teplé jídlo pomohlo dostať sa ze šoku. Kuchyň ale byla zničená ismírskými trebušety. Budeš musieť nejdříve postaviť ohnište. Se všemi těmi troskami okolo nebudeš mít určite problém najít nejaké palivové dřevo a ďalšie užitečné materiály. OK, no. Tí, ktorí poznajú This War of Mine, tak vedia, že v úkryte máte najprv také trosky, ktoré musíte preskúmavať, aby ste získali základné suroviny. A to je zmyslom aj tu, urobiť náš úkryt, čo najlepší. Zebrané, OK. To tu si spokojne zapauzujte, ak to chcete vidieť. Kým ste v tomto úkryte, v tejto našej pevnosti, v tejto tvrzi, tak všetko sa nám dáva do spoločného inventáru. Hej, môžeme stavať. Áno, ja viem. Toto je tiež zaujímavá vec. Vy máte tu toto nádvorie. To, ja vám to vysvetlím takto. Postaviť. Štípací špalek. Jaj. Najprv musíme toto postaviť. Aby ste chápali, máte tu nádvorie rozdelené na dve farby. Žltá a modrá. Počkaj. Poďme takto do širšieho kontextu. Sme stále pod obliehaním a Ismirovia, teda Vikingovia, sú tam. A v určité dni, aspoň čo som zatiaľ zažil, pália katapulty, tie trebušety do tej tvrzy. A môže to zasiahnuť aj sem. A keď postavíte budovu, alebo nejakú takúto vec, ako teraz tento na toto drevo, v tomto žltom, tak ich to môže zasiahnuť. Ale keď to postavíte v modrom, tak ich to nezasiahne určite. Sú ako keby, sú chránené hradbami, teda neviem, ako to príliš funguje, ale no, proste tu je to chránené. Takže je len na vás, ako sa rozhodnete, strategicky, takticky, čo si postavíte tu a čo budete tu. Samozrejme, priestoru je málo a toho modrého je oveľa menej, ako vidíte. Takže, dáme si to do modrého. Náš chlapík to musí ísť postaviť. Tento tu zatiaľ čaká v šoku, no strátil rodinu, nečudujem sa. Ale páči sa mi tento štýl hry, že to berie, je to jasná inšpirácia This War of Mine, ale má predsa len pár vylepšení, ktoré stoja za to. Nasekej nejaké dřevo, OK, môžeme vyrábať nejaké určité predmety. Chápeme tak, že koľko dreva. 3 nám zatiaľ stačí. Netreba zabúdať, že to je ukážka. A nemusíme sa teda zbytočne náhliť. Ale keď už to hráte na ostro, tak treba dávať pozor a všetko okolo toho, lebo je to survival, musíte ako podobne ako v This War of Mine už taktizovať, premýšľať, čo spravím, čo spravíme, čo nespravíme, čo má prioritu a podobne.
Takže potrebujeme ohnište. To môžeme postaviť napríklad. Napríklad sem. Dobre. Aj, teraz to chvíľku trvá, lebo je to aj ten tutoriál, samozrejme ten rýchly štart, kebyže dáme, tak sme okamžite tu predpokladám a už máme normálny deň. Tu je to stále ten tutoriálovej fáze, že vás to ešte drží za ručičku, čo sa hodí na toto video ukážkové. Takže varením, varenie. Pekný ohniček, dá sa pekne priblížiť. Všetko v poriadku. Dáme to Bertramovi. Bertram je požiadaný na stejném míste. Klepe se a tiskne si otrhanou panenku k hrudi. Zíra do prázdna s bolestným výrazem v obličeji, ako kdyby jeho mysl nemohla uniknúť tomu, to musí byť jeho nejhorší okamžik v živote. Máme mu najesť? Steží si všimne tvé prítomnosti, ale podaří sa ti všimneť ho nieco sníst. Sousto po soustu vidíš, jak sa do nej vrací život. Nakonec položí prázdnou misku a usne. Od včerejška určite nezamlžil oči. Nech ho odpočívať. Takže Bertram si tu trošku pospí. Bertramovo zotavení by šlo mnohem rýchlej, kdyby měl postel. Môžeš ji postaviť z materiálu povalujúcich sa po ulicích. Brána spojujúci miesto s hradem je poškozená, ale spomínaš si na tajný prúchod na mestské tržište. Môžeš ho použiť a podívať sa po nejakých zásobách pod rouškou tmy. Ale počkat. To je ten muž stojící u brány do bašty. OK. Tu prichádza na radu veľká vec, ktorá nie je v This War of Mine, lebo This War of Mine je primárne o tom, že musíte chrániť svoju skupinku preživších. To vlastne tu aj robíte. Musíte robiť zásoby, aby ste mali dostatok jedla, dostatok vody. Musíte krmiť aj zvieratá, ku ktorým sa ešte dostaneme neskôr. Liečivá, bandáže, obvezy a všetko. Ale prichádza tu ďalšia vrstva, kde musíte pomáhať obrancom. A to sa teraz dozvieme. Vojak stojíci pred tebou je pokryt krví, oči má zakalené únavou. Tunika na jeho zbroji je roztrhaná na cári. Až když promluví, tak poznáš Galvika, skúšeného člena posádky, známeho a milovaného občany pro svoj srdečný prístup. Je otřesený strátou jeho tety a neteži. Další rána pro vyčerpaného muže. Ale není čas na truchlení. Ismirové brzo zaútočí, povídá. Musíme doplniť zásoby, než sa tak stane. Pak prozradí, že skupina vojáků prohledává město, ale zatím se stále nevrátili. Proto potřebuje tvou pomoc. No co potřebuješ, kámo, vole? Potřebujeme šípy, povídá. A potřebujeme ich hodně. Samozřejmě by to zabralo dny kompletně je vyrobit, ale co třeba lukařství ve městě? To je tvá šance. Spěchej, říká Galvik. Závisí na tobě životy nás všech. Pak se vrátí do bašty. A ideme na noc. A podobne ako v This War of Mine, máte tu nočnú sekvenciu, kde musíte určiť, kto bude čo robiť. Vždy to je tak, že jedna osoba môže robiť jednu vec. Takže máme tu spánek posteli, tu nemáme, spánek na zemi. Predpokladám, že ako v This War of Mine to bude, že spať na zemi je horší spánok ako spať posteli. Preskúzanie priateľskou linou, to sa spôsobne až oveľa neskôr, o ten týždeň. A prehľadávanie mesta. Takže poslať hrdinu ven. Príprava na prohľadávanie miesta, podobne ako This War of Mine, musíte si stanoviť nejaký inventárik. Čo si zoberiete so sebou, čo nie. Napríklad sa hodí pochodeň určite zobrať. Myslím, že nájdeme niečo, čo ako budeme môcť použiť. Skažené jídlo, super. Rada, úžasné. Aha. Môžeme ho vyhodiť? Zatiaľ nie. Tu máte mapku mesta. Náš... No, to je ten R... Ako to bolo? Engrad. Máte tu pomenovanie jednotlivých štvrtí, pravcu chrám, aké zásoby sa tam nachádzajú. Môžete si to všetko tu poobzerať. Počkať, špína. Aha, špína. To budú teda slamy, no. Takže remeselnická štvrť, núzná štvrť, udinská, tržište. Toto je myslím, že naša základňa. Toto je tá bašta, kde bol ten Garvik. A teda tu budú asi Ismirovia, lebo tu je to odrezané, teda to sa sem nedostanú. To nechápem ako, ale v poriadku. Máme tu aj tieto tri body, neaktívny prúchod, takže náš tajný priechod má... Máte ešte ďalšie možnosti, ako zostávať do mesta, ale musíte si ich sprístupniť, čo som pochopil. Ja ich zatiaľ nemám. Prehľadávaním mesta. A potom môžete začínať priamo tu alebo tu. Čo sa hodí asi do neskoršej časti hry. Takže poďme prehľadávať, nech to nezdržiavam.
Tak, a sme tady. Prehľadávanie mesta. OK, musíme sa blížiť. Čo som pochopil zatiaľ na túto obťažnosť, čo je asi najľahšia obťažnosť, teda nie najľahšia, to sme videli, ale... Tak táto prvá štvrť je ešte čistá, že nemusíte sa bať nepriateľov. Neviem, ako sa to zmení vlastne do budúcna, keď už prežijete nejako veľa nocí. Tak možno tu aj budú nepriateľa. Každopádne máte tu suroviny, prehľadávate. A podobne ako v This War of Mine, budem to s tým porovnať, pretože je to doslova inšpirované This War of Mine. Tak... Musíte si zvoliť, čo je priorita. Zoberiete drevo, nájdete nejaké jedlo, zoberiete jedlo, čo je podstatné v prvom rade. Takže máme tu nejaké drevo, materiály, tu máme aj nejaké základné úlohy. Pre niektoré noci máte dané, čo by bolo ideálne nájsť. Musíme nájsť šípy, nájdete dom Lukáže, máte tu mapku, takže vidíte, presne si môžete naplánovať vašu výpravu. My sme aktívny prúchod, my sme teda tady, táto šipečka. Lukášov dům. Samozrejme pre potreby príbehu je toto úplne ako prvá vec, čo nájdete. A tieto zelené šípy, tieto zelené výkričníky, to sú event, teda udalosti priamo v meste. Ešte som nepreskúmal všetky, teda osobne pri svojom prvom hraní, ale môžete nájsť obchodníka, napríklad viem, že tu by mal byť obchodník, taká pani, čo tam ošetruje vojakov. Ďalšie je prehľadať nejaké mesto, môžete tam nájsť dôležité zásoby. Predpokladám, že budete môcť získať aj viacero osôb do vašeho tímu, lebo to by sa patrilo, nie je iba dvaja. Ale samozrejme môžu aj zomrieť, takže poďme si to ukázať. Našiel si Lukášství. Netřeba říkať, že tady byli i Smirové. Budova byla spálená a vyplnená. Jeho majitel visí na nedalekém stromne a z tela mu trčí tuce čípu. Veselá poprava. Při pohledu na tú skázu ti chladný vítr připomene. Proč si tady? Najít čípy pro vojáky. Jen jeden spôsob, jak to udelať. Ideme dovnútra. Procházíš zničenou dílnou a hledáš drahocenné šípy medzi hromadami rozbitých součástek a ohoželého nábytku. Čas upíha. Ale ty nemôžeš nic najít. Zrovna, když to chceš dát, tak spatříš odlesk ve tmě pod zlomeným krovem. Mohli by to být? Áno! Šípy pre obrancov! Šípy pre obrance bašty. Snažíš sa je vytáhnout, ale zdá sa, že uvízli pod tým zlomeným trámem. Taháš a taháš, dokud. Nejsou všechny tvoje. Najednou sa na tebe vyvrácený trám zžíti celou svou váhou. Bolest šíli celým tvým telem. Trvá věčnost, než se osvobodíš. Když opouštíš dílnu, vidíš, že něco se změnilo. Lukášovo mrtvé tělo bylo sňato ze stromu. Ve stínu stromu se nad tělem sklání stará žena. Vzliká, je vyčerpaná a ty hádá, že to musí být jeho matka. Riskovala život, aby svého syna odřízla a pohřbila ho v měkkém hrobě. Žena se s ním snaží pohnout, ale zraní se přitom sekerou pod jeho opaskem. Tak jej pomůžeme. Žena je překvapená, když vidí, jak se blížíš, ale v jejich očích vidíš úlevu, když si uvědomí, že chceš pomoci. Jakmile je mrtvá pohřbená, dá ti malý pytel a tiše odchází do tmy. A takéto eventiky sú tieto výkričníky. Môže to byť niečo dôležité, ako som povedal, alebo proste ľudské príbehy. Máme teda šípy, musíme ich doniesť na hrad, to je taká prvá veľká príbehová úloha, aby ste pokročili. Ale, samozrejme, noc je ešte mladá. Hra nás automaticky by mala zastaviť alebo poslať naspäť na hrad. Minimálne keď skončí deň, tak to urobí automaticky. Takže máme tu nejakú zeleninu, výborne, jedlo. Lebo problémy s jedlom a s pitím bude. Tady bývala brána do vznešenej štvrti, nejbohatší časti mesta. Bývala, pretože brána zasažená s čelou z trebušetu sa zžítila a zbyli jen trosky. Není pochyb o tom, že na druhej strane by sa toho dalo hodne najít, ale je možné prúchod vyčistiť? Bohužel! Trosky sú stlačené a zablokované niekoľka zžicenými stropnými trámy. Vzhľadom k tomu, jak sú zaseknuté, je lze presne odpoložiť z druhej strany brány. Zdá sa, že zázraky proslulé vznešené štvrti zostanú prozatím mimo tvoj dosah. To znamená proste, že musíte nájsť cestu sem, nejaká ďal inám. Zdá sa, že to pôjde maximálne tady o to úplne okolo. A potom si samozrejme zjednodušíte cestu odtiaľto. OK, čo ešte preskúmame? Myslím, že môžeme behať, ale... Už som zažil, že tam boli aj patroly, teda hliadky. A vtedy musíte sa plížiť, aby vás nezliadli. Sú tu miesta, kde sa môžete doslova ukryť. Neviem, či nejaký uvidíme teraz. Lebo pravdepodobne ďalšiu noc už nebudeme mať na videu. Počkať, skúsme sa tu poobzerať.
Ako máš plný inventár? Ešte jedno miesto. Toto treba odprcať. Tu napríklad môžeme použiť tú faklu, čo máme. Pochodeň. Sú tu nejaké mŕtvoly, ktoré už no, sú skazené a môžu rozšíriť mor. Tak vy musíte spáliť. Takže zoberieme. Horí. A sprístupnili sme si nejakú ďalšiu lokáciu, mini lokáciu. Samozrejme sme prešli teraz cez oheň. Takže to je celkom vtipné. Tak sa pozrieme, čo tu je. Niečo vzácne. Vlákna, drevo, to sa vždy hodí. Čo? No tak, veď si našiel drevo a vlákna. Ďalej, čo nájdeme? Poškodená ľahká zbroj. Látka, to znie dobré. Máme veľa dreva. Poškodená zbroj by sa možno hodila, ale máme už všetko dôležité. Ja by som chcel nájsť ešte takéto miesto, kde sa dá ukryť, keď už tam stráže, ale možno je to aktívne len keď už ich môžete stretnúť. A? Ale tu máme nejaký event ešte, tak dajme si ešte tento. Počka, toto bude, že potrebujeme lopaty, že? Přiblížiš sa k mestskej bráne medzi tržištiem a přístavem. Byla by to neobežiteľná pohodlná skratka pro tvoje nočné cesty. Veže sú však pevné a na dobro zavřené. Pokud je Ismirovi nedokázali prolomiť, potrebuješ klíč, ale kde by mohol být? Otevřiť dveře. Takže potrebujeme nájsť nejaký kľúč, aby sme si to otvorili. A tu je rovno ikona, že skryť sa. Ak je tam nejaká liatka, tak vás tam neuvidia. Platí taký jednoduchý stealth, že idete okolo. Samozrejme, už ste si možno mohli všimnúť, keď bežíme, vidíte takú tú zvukovú vlnu, ktorá je nižšia, keď sa blížite. Platí to, aj keď prehľadávate predmety, že je to trošku počuť. A môžete aj urýchliť niekedy tú aktivitu, ale ak tam hliadku, tak máte problém. Toto sú nejaké dôležité správy, proste potrebujeme odpočinok, lebo sme zranení z toho, ako sme brali tie šipy. Myslím si, že na tú prvú noc to stačí, poďme ešte naspäť. A podobne ako v Disworld Mine vám to vždy takú maličkú správu, či bola noc pokojná, či sa niečo stalo. Takže teraz to bolo pokojné. Môžeme si pohovoriť s Bertramom, ktorý už by mal byť viac v pohode, ak sa nemýlim. Zdá sa, že sa Bertram cíti o moc lépe. Stráta jeho rodiny byla hrozná rána, ktorou zahojí jenom čas. Nicméně, nakonec se Tesaž zotavil ze šoku a je připraven přidat se k boji. Čo kvázi znamená, že budeme mať druhú postavu na ovládanie. Ty si Flint, že jo? Zeptal se. Pamatuješ si, že si párkrát navštívil s Galvikemovou divnu? Děkuji ti za tvou pomoc. Teď bychom se měli postarat o zvířata a najít čerstvou vodu. Bertram má pravdu. Čerstvá voda je nejdůležitější. Byla smůla, že hradný studna dostala přímý zásah z trebušetu. Možná, když odstraníš stuť, půjde nějak opravit. Musíš to zkusit. Aby sme mali takto prístupnú studňu. No, takže už máme dve postavy. On je trošku v depresii, máme tu aj nejaký ich popis. Toto zachránil ho, je takéto ich biočko. Môže lepšie bojovať a lepšie stavia veci. A náš Flint, ten je robotník, takže kapacita batov je lepší na prieskumy. Tak. A lepšie sa robí v dvoch, takže odpratávame sutiny. Tu máme, pošli do bašty šípy od stráne. OK, počkaj, najprv sa postaráme o toto. Ty urobíš toto, všetko, najprv tu pekne vyčistíme, ľudia. Máme pár roboty, dobre. Poď aj ty sem. Tak. Postav postel, á. Výborne. Tak, dobre. Nech sa poponáhlame. Máme tu teda prasiatka a máme tu sliepočky, ktoré nám dávajú lepšie, no, suroviny do jedál, ale môžete ich aj zabiť a dostať nejaké meso z nich, čo sa asi neodporúča, ale musíte ich krmiť. A zase je to ten balans. Budete ich krmiť a získavať vajíčka alebo hnojivo, lebo to dávajú prasatá, hnojivo. Už si pamätám. A No, čo s tým spravíte? To už je tá otázka. Tu im môžete proste nahodiť jedlo. Tu vidíte meter, ako ich to zasytí. Sú veľmi hladové. Môžete poraziť ze zviera, že sa ho zbavíte. No počkaj, dáme mu skazené jedlo. Krmivo, to necháme pre sliepočky. A vajíčka.
Takže ich nakrmíš. Tu má... Teraz kusne počkám. Tiež sú hladné. Krmivo, máme len jedno a to ich poriadne zasytí. Keď sa teraz pozrieme... Je už iba hladové a predtým bolo veľmi hladové, ak sa dobre pamätám. Čo rieši náš jeden problém, máme ďalší zdroj, ale zároveň musíme ich krmiť. Preskúmame teraz tú studňu ešte. Nech dokončíme presne. Odstránil si suť, blokujúci studnu. Bohužiaľ to bolo k ničemu. Spodek studny byl rozdrcen trebušetem. Šachta je zablokovaná a není šance vyčistiť živ, než umžeš žízni. Že by si mohol nájsť nejakou pitnou vodu na mestskom tržišti pod rouškou tmy? Je tu chybička! Je to riskantný, ale najlepší šance, ako máš. Takže musíme zbierať vodu na uliciach. Alebo je tu aj možnosť vytvoriť si... No, zberač vody, tady. Myslím, že toto je ono. To, keď budú dni, že prší, tak sa voda bude zbierať. Len aby ste vedeli. Len to je do budúcna. Takže, chcelo by to tvrz... Postaviť minimálne jednu posteľ. Áno, áno. Táto tvrz slúži len doslova na postele, aspoň zatiaľ, čo som hral. Takže postavíme jednu posteľ, nech máme do zásoby. A ešte si ukážeme teraz tú jednu dôležitú... Paštu. Pašta, no. Tu nadchádza na tú druhú... Na ten druhý strategický cieľ tejto hry. Že musíte pomáhať obrancom v tejto bašte, ktorá je tu vpravo od nás. Nič to nevidíme. Hlavne... Dobre, dobre, toto si keď tak vyčítate sami. Máme tu koľko, ako máme posádku, ako majú morálku k boju, 12 to tam bráňa. Máme tu stav výzbroje, hlavne potrebujú teraz tie šípy, čo sme našli. Tak tie im môžeme poslať a to zvýši ich stav výzbroje. Problémy bašty, nemajú dosť zbraní pro boj zblízka, ktoré musíte získať a tu je taký počet. Musíme to proste držať v rovnováhe, ďalšia bitka bude za jeden deň. Iným teda pošleme zatiaľ iba toto, lebo nič iné nemôžeme. Na hrade máme nového hrdinu. Toto je ideálne robiť aspoň raz za deň, čo som pochopil. Ale zase je to o tom, že obetujete tie zdroje, alebo nie. Blind je ešte ozaj zranený, takže mu dáme nejaký obves, ktorý sa tu zbiera, nech sa mu to lieči. Ďalšia dôležitá vec, čo som ešte neukázal, teda je to tu celý čas na obrazovke, len sme si o tom nepovedali. Tu máte aj ukazovať a tu máte to biočko, čo sme si už ukazovali, vaše postavy. Čo robia, myslím, hej, nečinnosť. Takže tu máte únavu, potrebuje sa vyspať, má mierny hlad, ale nie je to kritické, ani vás to nebude hlásiť. Žízeň, teda potrebuje sa napiť. A lehká zranení, ešte znepokojenosť a zdraví. Takže môžeme mu dať ešte ozaj napiť, len samozrejme treba tou vodou šetriť, podobne ako v This War of Mine treba zvažovať, kedy tie postavy nakrmíte, či im dáte jedlo hneď, keď sú hladní, alebo a tak ďalej. A to je princíp celé tejto hry, ľudia, lebo teraz to už je dookola, viete, prezeráte to mestečko. Táto vec, ak sa niekto pýta, čo to je, tak je to prehľadávanie týchto ruín. Trvá to celkom dlho a zase, keď nemáte čo robiť, tak to môžete ich nechať, nech to robia. A môžu nájsť nejaké dobré veci, ale... Je to skôr taká zábavka, ak fakt nemáte čo robiť, lebo je tu toho dosť, musíte zvažovať. Pre a proti, čo pošlete tým vojakom. Táto ikona... Potom sa tomu dáme. Máte tu pracovný stúl, teda workbench v angličtine, žeznícky stúl, na meso spracovanie, opravárenská dielňa na zbrane, bylinkárstvo na liečiva, sušárna, kompost na hnojivo a tak. Potom vám ešte prídu ďalšie veci, dôležité pre váš život. A je to veselé. Tieto ikony sú len to, čo máte tie zásoby momentálne. Tie sa vám môžu pekne minúť, myslím si, hej, tu máte celé tie zásoby. Všetko spoločné. A míňa sa to strašne rýchlo. Ešte sa dá samozrejme všetko vylepšiť. Aj tieto predmety sa dajú vylepšiť, aby boli ešte lepšie. Ale... Poďme si ukázať aspoň jedno okienko. Táto vylepšenie a budete tam mať jedlo. Hej, umožňuje pripravovať lepšie a efektívne. Táto ikona je na to, že môžete rovno preskočiť do tmy. Takže keď skočíme, nastala noc. Keďže má nastať bitka, nepôjdeme skúmať mesto, lebo to je viac menej to isté, čo som videl. Dáme si spánok na zemi, aby ste videli tú bitku ešte. To je, myslím si, že dobre ukázať. Takže blíži sa útok nepriateľov. Musíme sa pripraviť na najhoršie. Pripravujú sa k útoku, začať nový deň. A
Deje sa to alebo nie? 2 hours later. OK, máme tu vec s tou bitkou prvú. Obliehanie. Pamätáte, čo som hovoril o tej modrej až o tej zóne, kde môžete stavať? No, práve začala tá bitka. Kľúci. Musíme vás schovať. Počkať, jasné, rozkaz každému hrdinovi, aby sa skryl. Tak. Totálne obliehanie. Bitka vyzerá fajn. Projektily. Samozrejme, výhoda tohto je, že sú to kamene, takže môžeme ich pozbierať a prípadne získať nové suroviny. Jojda! Pozor na slepky! Dobre. Máme šutre. Iha. Akože sú to zaujímavé eventy zatiaľ, čo som mal. Potom sú to aj ohnivé šípy napríklad, čo vám podpali nejakú budovu, keď som tu už mal postavenú. To vždy poteší, keď vám začne horieť to, čo postavíte. Už by mohla skončiť aj tá bitka. Ja aj donesu ešte sutiny, som to chcel vyzbierať. Kam teraz bežíš sa schovať? Ó, aj tam sa dá schovať, okej. Vždy sa mi schovávali tady. No dobre, dokončíme bitku. Bitka sa skončila, obranci bojovali dostatočne a nepriateľ utrpel straty. Jestli tiež on obnovuje, ale podarilo sa momentálne. Tým, že sme im dali tie šípy, tak zvládli odraziť útok, ale kde je ešte ten záver tej bitky? Asi to zase musím urýchliť, alebo tady. Tutoriál Bašta 2. Môžu skontrolovať stav opevnenia, pošli sebraný kámeň na poslední zásob. Dobre, takže máme ďalšie problémy, zase nemajú žiadne šípy. Vojaci sú v poriadku, no výbava trošku poklesla. Tie kamene by sa im mal hodili na opravu opevnení. Takže môžeme im ho poslať a to s tým sa to zlepší. Bola to ťažká bitka, takto sa vám vždy ukáže priebeh. A čo sa stalo? Len tie šípy. To je budú potrebovať akože veľa, ale nikto nie je zranený, čo je super a morálka je stabilná, takže sú ochotní bojovať ďalej. Ale my musíme byť tá ich, no, zásobovacia linka, lebo aby sme prežili, musia prežiť oni. Čo je tá zaujímavá vrstva tejto hry, čo je navyše k tomu, na rozdiel od tých zvoroch, kde sa staráte len o seba. Každopádne ľudia, to je všetko, čo si ukážeme, pretože odtiaľto, keď skončí tento tutoriál, v podstate tu tak trošku oficiálne, už je to len dookola to isté ako v This War of Mine. A som zvedavý, čo vôbec aj ja prežijem to obliehanie, lebo je to zložitá hra, aj keď na tie ľahšie obťažnosti. Som zvedavý, hlavne to skúmanie mesta, čo prinesie. Viete, lebo skočíme do sumraku, hráme to len tak. Len tak, dobre, spánek posteli, ty ideš akože prehľadávať mestečko. Viete, kým toto všetko preskúmate a hlavne naplánovať, čo kde idete zobrať a pootvárať si to, lebo potrebujete lopatu, potrebujete pochodne. Proste veľmi zaujímavé, odporúčam, zatiaľ tie prvotné dojmy sú za mňa super. Takže ďakujem za sledovanie tohto videa, prajem príjemné hranie, uvidíme sa pri ďalšom videu zo série, čo nehrám pravo, alebo pri nejakej prebiehacej sa sérii. A som zvedavý, či aj vy prežijete obliehanie v stredoveku. Majte sa, gamery!